Dneska som znova Demon. Free wheel som mal zasa. Mám to dosť zasekané, ale to nevadí. Snad to vám nebude vadiť. Chcem niečo máme v shope. Aha, Gina. To ešte nemám. Otvoríme si. 15 coinov, free wheel. Dobre. Takže ideme teraz sem a ideme si ešte na tikety kliknúť. Zajtra bude už nový contest. Takže budeme skúšať contest. Ale ideme tu už vybušovať, ako som vám slúbil. Asi poďme v duo showdowne, lebo... Takže začíname. Dáme prvú hru a potom... No, najprv dáme prvú hru a potom sa vám ozvem. Hej. Ale to ešte zatiaľ není, okej. Tuto mapu moc nemám rád. Idem sem na sucho, aby som mal väčší damage. Poď. Okej. Kam je ušiel ten teammate? Vôbec nedrží pohromade. Dobre. Aha, tu je on. Tohto musím dať dole. Sa to pokúsim. Dal som mu slowa. Najlepšie je, že Najlepšie je, kamu ten gaz je taký strašne dobrý. Ten Chester ma strašne štve. Ale budem sa držať na vode, lebo ten Mortis, čo je s tým Chesterom, tak je vlastne... Má výhodu, lebo ja môžem chodiť cez vodu. Ja vám tam hodím. On môže tiež chodiť cez vodu, to je dosť OP. OK. Kamu tá jeho vodu panenka je strašne OPčko. Reálne tá vodu panenka ho zabije ešte aj. No, spavní sa mu oni. OK. Uvidíme, či dá play again. Chcem vedieť, či dá play again. No, nedá, tak ozvem sa vám, keď budem na rank 20. Akože ešte nemám. Hej, jeden tier mi od toho chýba, ale moc to nejde v duo, takto idem v solo vyskúšať. Takže už mám tier 20 a je to dosť dobre. Čakať, no ani tak nie, lebo musím väčšinou kempiť. Aha, za chvíľu budeme mať 200 trofí. Ešte počkaj. Nakoľko... Nájdeme si takoho, koho mám 180 ešte. Nie, ešte 200 trofí musím do nej dať. Tak sa mi nechce. Nechce sa mi, ale... No. Slobil som to. Ozvem sa vám na týre 25. Kamo, teraz som otvoril Ony
Demon, tento, jak sa to volá, bože, Stardrop, Demon Stardrop a padol mi Demon Otis. Kamu, fakt super skin, to je super. Ešte druhé. Ale to je už nič. Ešte, teraz mi mami navolala, takže sorry, musíme jej zavolať. Tak zatiaľ čaute. Takže už som späť v hre. Len toto, mamina mi volala a ja som jej volala naspäť. A toto, že volala mi, že či môžem, že či chcem mekač. Tak som jej povedal, že hej, tak budem mať mekač. Ale mňa zaujíma, že ako budem mať animáciu ten Otis. Kde mám Otisa? Ja Otisa moc nehrávam, ale je to riadne pekný skin. Za mňa. Konečne mám taký skin na Otisa. Bo tieto skiny sa mi nepáči. Ideme si ho vyskúšať. Ale Otisa moc nehrávam, ako som vravel. Jednu hru ukážem a potom budeme zase pušovať čuču. Kamo, ale je to dosť pekný skin. Tento Frank, ty kokos. Frank ma skoro hitol. On má malo HP. Ten Otis. A teraz som zvyknutý, že môžem chodiť cez vodu, ale nemôžem. Bo je to sračka. Ja som reálne... Frank zabil sama a ja som zabil toho Franka. Takže to je good. OK, hit som dal. Toho Byrona musím trafiť tou ultinou. Yes. Kamu tá, ona ma nesmie hitnúť, lebo je po mne. Ale akože... Je to... Ona ide sem. To je srečka. Tu je ten Edgar, toho potrebujem dať dole, ale nepáči sa. A tu ešte Drako? To som si nevšimol, ale že vôbec. Nechám ho prejsť? No dobre. Hoci. OK. Hej, treba robiť dobré skutky. No nič. Kamu, ja tu držím tomu Drakovi, bo on ma nezabil. Som ho nechal do dvojky. Ja chcem vidieť, že kto vyhrá. Kamu, ten Drako sa musí iba uhýbať. Ach, bože. No dobre. Tak. Ideme do lobíčka. Si kokos máme. Idem si ešte otvoriť toto. Mám strašne málo coinov. Mám iba 1800 coinov. To ma pozýva. Nie, nechcem. Neviem, ani ich nepoznám. Tak sa vám ozvem. Ešte si premením Juju. Tak sa vám ozvem. Mám tu veľmi naliehavý problém. Tam hore je Nani, alebo kto to je, a tu je ten Mortis, a tu je, kto, neviem, kto? Jo, nie, to je Lily. Škoda. Nevadí. Akože neviem, ale proste nejde mi to ani v duách, ani v soloch mi to nešlo. Už neviem, čo mám ísť. Ukáž, 5v5 knockouty.
No. Počkať, normálne knockouty. No. To nebude dobrá mapa. A tie... asi 5v5 knockouty. OK. Tak, ozvem sa vám. No, takže... už mi prišiel mekáč. Idem si otvoriť v trofej rouge 50. OK. Som skoro 1000 na Byronovi a bohužiaľ nedarí sa mi, takže dáme ďalší diel a zatiaľ čaute. Čaute ľudia. Teda. Sorry za toto. Čaute.